OK, ďalšieho pravidla, ktorého sa držím, keď chcem byť náhodou úspešný. Ono sa to možno ľahko teraz hovorí, keď človek je úspešný, ale... Takže prvé pravidlo bolo pre mňa také, že aby som vedel, čo chcem robiť, ja idem si tvrdo za tým. Keďže záleží od ľudí, koľko zarobíš, tak nemôžeš na to moc úplne tlačiť, pretože ľudia sú nevyspytateľní, nikdy nevieš, čo urobia. A keď moc počíta s nejakým biznisom, že keď pôjdem hentam a predám náhodou toto medzi ľudí a zarobím toľko, tak to je blbosť. Vždycky musíš, aspoň ja to mám tak, že funguje taká nejaká harmónia medzi tlačením a netlačením. Dôležité je, aby si bol talentovaný a aby si to uvedomoval, lebo zase veľa ľudí si o sebe myslí, že sú talentovaní a sú úplne mimo. Takže je veľmi dobré, keď má človek pokoru a je sebakritický, extrémne sebakritický a keď si vie priznať všelijaké chyby. Ne všelijaké, ale všetky chyby, pretože no však to musí zistiť ty. Ja napríklad viem, že nemám talent na hokej, tak by som do toho nešiel. Vieš ako? Ja som zistil, že viem hrať ping-pong a som majster sveta v ping-pongu. Vidíš to? Ne. Proste je to o tom. Je to o tom, aby bol človek sebakritický, aby si nerobil vzdušné zámky. To je veľké pravidlo, pretože potom príde strašne veľká facka. Ideme ďalej. OK. Takže ideme ďalej. Kto nepozná túto skladbu, tak pripomeniem, že táto skladba je o tom, že nezabúdam, odkiaľ som prišiel. Aj keď sa môj život zmenil, tak stále nezabúdam, odkiaľ som prišiel, odkiaľ pochádzam. Ne, pochádzam z Budíka 9 z Košic. Ktorý to robí pre svojich ľudí a preto sa pýtam, sú tu nejakí moji ľudia? To som rád. Som taký istý ako ty, z malého mesta, čo nerobí drahoty. Som vyrastal v paneláku, detská izba, čakal na výplatu. Som 8 rokov ročný, prvýkrát prvý 22 ročný. Som ale strašne rád, že to obyčajné veci sú Boží dar. Som není z bohatej rodiny, mal som požičané tenisky aj fejkové hodiny. Som bol chudobný čávo, stále sa mýlim, mám na to právo. Som ulicou vychovaný, žijem už inde, ale stále som s vami. Som ale strašne rád, že to obyčajné veci sú Boží dar. Som utekal často z domu, vážte si rodičov, otca a mamu. Som 100% hudba, javisko a moje ľudia. Som stratený aniel, nájsť cestu späť je moje prianie. Som ale nezostal sám, pretože si teraz so všetkými zaspievam. Poviem, sem ty na vrchu sveta úplne sám, na moje sídlisko smrti pozerám. Toto som stratil všetko kvôli vám. Som sám. Vybral som sa cestu robiť to pre vás. Ten život obyčajného chlapca už nemám. Chcem vrátiť všetky veci, čo rád mám. Zostal som sám. Niekedy zostávam sám, ale to nevadí, pretože jak sa hovorí, život není usnatý a život není prechádzka ružovou záhradou. Tak, treba mať život, aký je. Zapamätaj svoj život je iba o riešení problémov a ty si tu o to, aby si tie problémy vedel vyriešiť ľavou zadnou. Takže život není prechádzka ružovou záhradou, to si zapamätaj. Aj keď máš love, pretože ne všetci ti love prajú. Jo, ale ja som nevšímal. Ja som z tejto noci, sem čo na kýpe